Sokoliarom zo Slovenského klubu sokoliarov pri Slovenskej poľovníckej komore sa podarilo završiť niekoľkoročnú snahu o zápis do zoznamu svetového dedičstva UNESCO. Na sklonku minulého roka zapísali slovenské sokoliarstvo do prestížneho zoznamu 24 krajín sveta, v ktorých je sokoliarstvo chránené značkou UNESCO. Slovenskí sokoliari sa o zápis sokoliarstva na zoznam nehmotného dedičstva snažili viacero rokov. Najprv bola trošku strastiplná cesta dostať sokoliarstvo na národný zoznam, čo sa nám nakoniec podarilo. No a samozrejme, dosiahnuť túto métu a zapísať slovenské sokoliarstvo na svetový zoznam je naozaj zrejme vrchol snaženia, ktoré slovenskí sokoliari mohli dosiahnuť. Yes. Áno, sokoliarstvo je žijúce dedičstvo ľudstva. Je to nádhera. Beautiful. Chcem sa poďakovať všetkým, ktorí sa o toto zaslúžili, či už sú to členovia Slovenského klubu sokoliarov pri Slovenskej poľovníckej komore, ale aj pracovníkom Ministerstva kultúry, Centra ľudovej kultúry a všetkým ďalším, ktorí naozaj veľmi tvrdo pracovali a docielili tento veľmi významný svetový úspech. Slovenskí sokoliari pracovali na zápise do národného zoznamu viac ako 12 rokov. V nominácii potvrdili, že sokoliarstvo na území Slovenska je nepretržite od 5. storočia nášho letopočtu. V roku 2019 si z rúk vtedajšej ministerky kultúry prevzali osvedčenie o zápise do národného zoznamu nehmotného kultúrneho dedičstva, čo bolo rozhodujúcou podmienkou zápisu do svetového dedičstva UNESCO. Je to naozaj, myslím si, že ocenenie práce generácií slovenských sokoliarov. V roku 2021 sme oslávili 50. výročie vzniku organizovaného sokoliarstva na Slovensku. A tie generácie sokoliarov, našich predchodcov, ktorí naozaj tvrdo pracovali a dostali tú úroveň slovenského sokoliarstva naozaj na špičku medzi svetové sokoliarske štáty, tak tým všetkým treba poďakovať za ich prácu. Je to aj určité ocenenie našej práce s mladou generáciou. Sme klub, ktorý má jeden z najväčších počtov čakateľov na sokoliarskú skúšku. Máme skoro 200 čakateľov, teda kandidátov na sokoliarskú skúšku, mladých sokoliarov, ktorí sa na to pripravujú. A sú to práve tí nositelia tohto prvku, ktorí aj v budúcnosti by mali zabezpečiť, že to sokoliarstvo prežije. Aktivity Slovenského klubu sokoliarov, historické korene sokoliarstva na Slovensku sú jednoznačne predurčené na to, aby sa táto aktivita, táto činnosť dostala na zoznam UNESCO. Som nesmierne rád, že sa nám to konečne podarilo. Ja osobne sokoliarstvu veľmi fandím, jednak ako súčasti našej poľovníckej kultúry, a jednak aj ako veľmi aktívnej činnosti istej komunity konkrétnych ľudí, ktorí skutočne počnú s Ivanom Marošim cez súčasného prezidenta Lojza Kašáka a cez mnohých ďalších dodali slovenskému sokoliarstvu z aspektu medzinárodného významu skutočne, povedal by som, punc. Slovensko je krajina mimoriadne bohatá nielen na prírodné, ale aj kultúrne dedičstvo. Úspech z dokladovania sokoliarstva je ukážkou toho, že sme vedeli nažívať a využívať prírodu vo svoj prospech udržateľne, čo oceňujú aj iniciátori platformy Objav udržateľné Slovensko. Že sokoliarstvo sa podarilo zapísať do svetového zoznamu UNESCO, sme uvítali aj Vajces, patrí za to veľká vďaka sokoliarom. Je to mimoriadna šanca aj v budúcnosti pre rozvoj cestovného ruchu aj v tejto oblasti. Už dnes sú známe vystúpenia sokoliarov na hradoch, v kaštieloch alebo zámkoch. Je to skvelá ukážka súžitia človeka s prírodou a už len samotné zdokladovanie toho, že to sokoliarstvo bolo na Slovensku datované od 5. storočia, je veľkým záväzkom, aby to aj do budúcna vlastne takto vydržalo. Slovenskí sokoliari boli partnermi štátnej ochrany prírody aj v projekte záchrany druhých mláďat orlov skalných, a to metódou adopcií. Aj vďaka ním sa populácia týchto majestátnych dravcov zniekoľkonásobila. Sokoliarstvo a dnešná doba je naozaj potvrdením toho, že sokoliarstvo, ktoré je zapísané na svetovom zozname ako žijúce dedičstvo ľudstva, je naozaj žijúce. Pretože sokoliarstvom sa ľudia živili pred 4000 rokmi
a sokoliarstvom sa dokážu živiť aj v 21. storočí. Nie doslova tak, že sokoliar svojimi úlovkami živí svoju rodinu, ale napríklad sokoliari, ktorí robia biologickú ochranu poľnohospodárskych kultúr, letísk, historických pamiatok, alebo sokoliari, ktorí pracujú v odchovniach dravcov, tieto odchovy dokázali zachrániť mnohé druhy dravcov a v podstate teraz aj vďaka sokoliarom ani jeden druh dravca na svete nie je ohrozený vyhnutím, pretože sokoliari boli tí, ktorí iniciovali a naučili sa umelo odchovávať tieto dravce. Takže ak budú chýbať v prírode, tak sokoliari im vedia pomôcť umelých odchovov. Teda vedia pracovať v odchovniach, vedia pracovať ako ľudia, ktorí robia predvádzania dravcov, teda približujú verejnosti toto prastaré umenie. A samozrejme veľa ďalších vecí, ktoré je spojené so sokoliarstvom. Je to tradícia remesiel, ktoré napríklad vyrábajú sokoliarske pomôcky a podobne. Na letiskách, kde sa plaši, aby tam nebol stred lietadla, aby tam neboli ohrozené ľudské životy alebo tie materiálne škody, ktoré sú dosť vysoké pri týchto strojoch a motoroch, využíva sa biologická ochrana. Využíva sa to tiež na poľnohospodárskych kultúrach, ako sú slnečnice, niekedy aj pri limbách, v lesnom poraste. Najúčinnejšie to vyzerá vo vinici, tam robíme ochranu vinic už nejakých 15 rokov. Docielili sme to, že vlastne tie škorce sa tam vôbec neobjavujú. Robíme aj slnečnice, ak treba, tam je to tiež veľmi efektívne, tam sa to vlastne kombinuje už aj s tými dravcami nižšieho letu, lebo tam sa môže uloviť ten havran alebo vrany, ktoré tam robia nejaké značnejšie škody. A zároveň tiež sa to používa v mestách, hlavne kultúrne pamiatky, mestské nejaké vzácne miesta, kde sa tie kultúrne pamiatky poškodzujú, tam sa to dá veľmi efektívne a dobre riešiť. Potom, keď je veľký prebytok mestských holubov, hej, aby tam ten trus sa neroznášal, aby tie choroby sa neroznášali. Tie veľké využitie týchto dravcov. Najvhodnejšie sú v meste kaňúre okruhlochvosté, ktoré držím teraz na ruke, tak ten je veľmi vhodný, lebo nebojí sa tých vplyvov aut. Vidíme, že tu chodia vlaky, auta, ľudia a všetko možné. U niektorých dravcov je to ako trošku problém. V okrajových častiach sme používali jastraba, sokoly. Naši sokoliari sa podieľali aj na medzinárodnom projekte záchrany sokola sťahovavého. Odchované mláďatá, ktoré boli pridané do hniezd v prírode, už teraz úspešne hniezdia v Litve, Dánsku, Poľsku a iných krajinách. Slovenskí sokoliari pracujú po celom svete. Pre veľa ľudí je sokoliarstvo životným štýlom i v dnešnej modernej dobe. A myslím si, že to sokoliarstvo má obrovskú perspektívu, hlavne pre mladých ľudí, pretože je to naozaj to pravé súžitie s prírodou. Človek, ktorý chová dravca, ktorý s ním denne pracuje, ktorý spolupracuje doslova s tým dravcom a vie s ním súžiť a fungovať v prírodnom prostredí, tak naozaj je to ten pravý návrat človeka k prírode, k tým svojim koreňom, k tým prastarým tradíciám a ja si myslím, že to je cesta. Výbornou správou však je aj to, že na Slovensku vznikla základná škola spolu s materskou školou Maximiliana Hela v Štiavnických Baniach, kde sokoliarstvo povinný predmet, pričom na základných školách sme sa doteraz s tým nestretávali, väčšinou to bolo na stredných lesníckych školách alebo potom vysokých školách. Predstavíme si perie. Budeme vedieť, čo je letky, čo sú chvostovky, aké poznáme letky, z čoho sa skladá perie. Dobre? Táto stredová časť sa volá ako? Kostranka. Môžeme naházať. Ako sa volá táto časť? Kostranka. Skutočne je to úžasné, keď vidím, ako tie naše deti už v materskej škole cvičia s dravcami, lietajú. A tým sa buduje vzťah v prírode, vzťah k zvieratám, ale popri tom aj vzťah jednotlivcov a ľudí medzi sebou. Buduje sa tolerancia, buduje sa zodpovednosť, ale buduje sa aj, čo je veľmi dôležité v tejto dobe, slušnosť, čo sa vytráca zo spoločnosti a to sokoliarstvo skutočne napreduje tak ďaleko a je to tak úžasná vec, že tie deti sú skutočne slušné. Pri sokoliarstve mladí ľudia získavajú veľa vlastností, ktoré sú naozaj vlastnosti sokoliara. Trpezlivosť, dôslednosť,
podstate ten sokoliar musí do detailov poznať biológiu toho dravca, musí poznať jeho všetky potreby, ktoré ten dravec potrebuje. Nie je to bicykel, ktorý niekde opreme o stenu, alebo lyže, ktoré zavrieme do skrine a nemusíme sa o ne starať. Ten dravec vyžaduje 24 hodinovú 365 dní v roku trvajúcu starostlivosť a ten mladý človek si tam naozaj cvičí tie všetky vlastnosti, ktoré sokoliar potrebuje. Spoznáva aj tie zákonitosti prírody, tie deje, ktoré sa v tej prírode dennodenne odohrávajú a vie sa vcítiť do toho dravca, vie, čo je to získať si svoju korisť, tak aby si prežil. A myslím si, že toto všetko je len benefitom, ktoré sokoliarstvo mladému človeku a vôbec človeku dáva.